Toto som ešte nevidel. No pozri, čo tu je. Materina piča. Hej, sa budeme meso žrať, ale cibulu byte nemá. Daj mi cibulu. Cibulu mi daj. Ty to istotne meráš z tej židovskej. No chytaj... Ale cibula, čo treba v dome, nie. No pozri, čo tu je. Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Zredopadnujte, svine. Ja ich v noci podpálim z horia. No pozri. Ulica ide. Čo ich jebe? Svine vyjebané. Neexistuje. O 9:00. Do papuče ma jebala. Ježiš Maria. A jebe ja tvojho Boha vyjebaného.